pohodě. Na pohodák. Proč chceš na pohodák? Já chcem vidět pandy v obědělské zoo. Já chcem zažít letní tábor. A tak pojď, tak si sadni. Dobré vás. Děkujeme. Čoho máš na háku, ťa otravuje okolo. No, jdeme na pohodák? Jdeme na pohodák, aj vy? No, stíš, bude tam Aleš. Aj vrátka! Tak, pojďte do vrátka. Berete nás? Pojď. Čaute, jdeme na pohodák. Prečo tam chcete ísť? Pretože žiaden pohodiak nedokáže dať toľko pohody pohodiakovi, ako pohodiak pohodiakovi. Tak to je super, tak to poďte s nami. Jasne, díky. Toto je pohodiak, tu sa vždy každý baví. Leto a príroda nám prináša rovný nárik. Není to náhoda, že úsmev na tvári žiari. Preto sa tešíme každý rok na to aj my. Toto je pohodiak, tu sa vždy každý baví. Leto a príroda nám prináša rovný nárik. Není to náhoda, že úsmev na tvári žiari. Preto sa tešíme každý rok na to aj my. Čaute, kam to bude? Na 13. komnatu. Tak to nič, čaute. Ale tretí, čtvrtý, piatý, má ešte voľné. Tak poďme, hľadáme prašník! Poďme! Na pohodiak! Na pohodiak! Vidíme sa! Pohodiak! 2000 je u nás!